Dobrý večer. Ako sa máte? Tak už meno asi nezopakujem, 6-krát bolo povedané. Je mi cťou, že tu medzi vami dnes môžem byť. Predtým, ako vám poviem pár slov, časomiera sa nechce spustiť, takže mi ho nechce ukázať. Mám ešte počkať? Tak využijem čas. Tak predtým, ako vám poviem pár slov, tak vám pustíme krátke video a ideme na to. Môžem video poprosiť? Water completely, take to the air and fly. After a huge effort to get airborne, flying fish can glide 200 meters or so to escape the predators chasing them. Vedeli ste, že ryby môžu lietať? Musím vám úprimne povedať, že ja, keď som toto prvýkrát v živote videl, tak som si myslel, že ryby iba plávu. Aký ste mali pocit z toho? Ja som bol úžasnutý, považoval to za krásne, vyrazilo mi to dých, ale bolo to pre mňa hlavne nečakané. A dnes by som vám rád niečo o krásnom a nečakanom, alebo o kráse nečakaného povedal. Kto ste tu študenti? Výborne, skoro všetci. Kto tu chcete byť šťastný? OK. Kto by niekto chcel zažiť trošku úspechu? OK. A možno, že zmeniť svet k lepšiemu? Bacha, čo si budete želať, lebo sa vám to môže splniť. Prečo vám chcem povedať o kráse nečakaného, je, že mne zmenila život a pomohla mi vidieť tie dôležité veci na tej ceste životom. Mal som aj jasný, mal som nejaký plán. Asi ste počuli často, že nie, ten cieľ je dôležitá cesta. Ale mne krása nečakaného ukázala, že ako sa pozerať po tej ceste, ale ako sa pozerať aj doprava, doľava. Pretože častokrát to krásne je popri nej. A niekedy je na nej. A kedy vedieť, kedy na tej ceste vydržať a kedy vidieť to, čo je vpravo a zabočiť. To je veľké umenie. A rád by som vám povedal, čo vám môže pomôcť vidieť tie krásne, nečakané veci, ktoré na vás budú chodiť v živote. A niektoré budú malé. Malé? Niektoré budú veľké. Podľa mňa tri veci. Toto nie je ona. Tieto tri slova. Keď si z nich čo len jedno zapamätáte a za rok si spomeniete, už moja prednáška mala zmysel. Podľa mňa, keď budete všímaví, podľa mňa, keď budete odvážni a podľa mňa, keď nebudete nič čakať, budete môcť vidieť strašne veľa krásne nečakaného a možno, že všetky tie sny, ktoré tu máte, sa vám splnia. Prečo? Pretože keď ste všímaví, tak vidíte, máte otvorené oči a budete sa vidieť, tešiť aj tým maličkostiam a všimnete si aj tie veľké, aj tie malé veci, ktoré správa zľava na vás idú. Keď budete odvážni, tak keď príde tá veľká vec a musíte odbočiť cesty doprava, tak odbočíte. A nestane sa vám, že len sedíte vo vlaku a idete si na tej svojej diaľnici, alebo čo to je, kolejnici, menom život, a máte zatiahnuté závesy a nevidíte to krásne, čo je vpravo. A prečo má zmysel neočakávať? Pretože viete, čo bude zajtra? Nie. Aha, tak. Dobre. Ale čo sa nedeľu stane, to už neviete. Takže budete mať pokoj.
keď budete žiť v prítomnosti a lepšie vám to umožní sa tešiť takýmto krásnym veciam. Oni nepadajú zo stromu, robotografik, ale demonstrujú to nečakané. Čiže poviem vám zo pár príbehov, ak dovolíte. Jeden bude možno, že z vášho života. Možno sa už udial, možno, že sa neudial, možno sa udeje. Jeden bude zo života jednej slávnej osobnosti a ja vám poviem zo pár mojich príbehov, kde možno, že lepšie uvidíte, čo myslím pod tým krásnym nečakaným. Vy študenti si predstavte, že idete do školy, ponáhľate sa ráno na prednášku, meškáte a na schodoch sedí dievča v červenej čiapke. Nazývajú Černá čiapočka pre dnešný večer. Čo môžete spraviť? Nič. Môžete usmieť a idete ďalej na svoju prednášku. Ale môžete sa aj zastaviť a podať jej ďalko, cool čiapka. Ona vám povie díky, usmieje sa a cítite z nej, že není z toho veľký pokec, tak zase idete ďalej. No ale môže sa ona k vám prihovoriť a povedať, má pekná košela. A možno, že to bude vaša životná partnerka. Stalo sa vám niečo takéto nečakané niekomu? Úplne random? Alebo vám povie, no mám čiapku, lebo je júl a mám rakovinu. A slnko mi nerobí dobre. Zistili by ste to, keby že sa nespýtate? Zistili by ste to, keby že sa nezastavíte? Museli ste prekročiť nejakú svoju komfortnú zónu. Takže toto ja myslím pod tým všímavým, odvážnym a nič nečakať. Takže nemôžete sa pozerať na každú černú čiapočku, že tam je nejaký veľký zázrak. Musíte s úprimnosťou dieťaťa pristúpiť k čomukoľvek, čo k vám ide. A keď je z toho nič, tak je z toho v najhoršom prípade dobrá kamoška. Ani to nevadí. Kratší príbeh. Chcel som si priniesť jablko z domu, ja som si ho priniesol, bolo hnilé a v záhrade máte úžasné jablka. Opäť niečo krásne nečakané, nečakal som. Čo vám podľa vás poviem? Aký príbeh? Alebo? Výborne. Prvé správne. Na čo prišiel ten pán, keď si všimol, že padá to jablko? Tak. Ona tým možno, že veľa dúmal, ten Izak. Ale že si všimol, zdanlivú banálnosť, mu dalo tú heuréku, akokoľvek sú pravdivé tie záznamy vedecké. A dnes je z toho najväčší vedec. Možno, že by bol aj tak. Je to len na ilustráciu, že na niečo môžete dlho pracovať, a môžete si niečo všimnúť a vás to potvrdí v tom, že ste na správnej ceste. Takže, ak dovolíte, dostanem sa, donesol som si pár hračiek, rád ilustrujem hračkami. A ja som mal pár snov, jeden z nich sa točil okolo basketbalovej lopty, myslel som, že budem na španielskú ligu a 10 rokov som tomu dal, strašne veľa. Aj celkom mi to šlo, aj tie driblingy, tak. A jedno leto som prišiel domov z Ameriky, som bol rozohratý, vyhrali sme ligu, tešil som sa na našu sezónu, prídem na kúpalisko, kde začínala sezóna a tréner mi povie, Laci, tento rok už družstve nebudeš. A rozpadlo sa mi sen. Išiel som si na tej svojej basketbalovej diaľnici a on mi povedal, že stopka. Ani som nemohol tušiť, že vďaka tomu budem môcť zablúdiť do 3-4 krajín, študovať, že nakoniec aj skončím vysokú školu. A až po Harvard som zablúdil. A začal sa mi druhý sen diať. Myslel som, že budem James Bond. Pruser, vám to musím povedať, keď jediná predstava o práci je toto. Takže už som začal tušiť, že právnik zo mňa nebude. A tieto joby, je tu jedna HR firma, tieto joby proste nie sú. Ono to tie Angličania si držia pre seba. Pointa je, že tak strašne som si toho James Bonda predstavil a nič tam nepasovalo, že som sa stal čašníkom. A povedal som si, že radšej ako čašník barman budem čakať, kým to celé nejako zapadne. A nakoniec ani právnikom som sa nestal, ani čašníka som prestal robiť. Zablúdil som do bankovníctva a myslel som si, že to bude. To. Precestoval som, naučil som sa, bolo to príjemné. V Japonsku mi podali chod do Londýna, hovoríš veľa jazykov. Opäť výhybka z tej cesty.
už som v Londýne, už mi to začína ísť, už chápem, čo sú to deriváty a rozdiel medzi dlhopisom a akciou. A vyhodia ma. Fakt dnešná prednáška nebude o vytrvalosti, o tom, že nevzdávajte sa. A zase stopka. A poplakal som si v Londýne na tej lavičke pod kostolom. Rozmýšľam, čo mi to tu pán Božko hovorí, že mám ešte ísť skúsiť ďalšiu prácu v inej banke, kde to bude celé podobné, alebo niečo iné mi hovorí. Takže už som začínal lepšie počuť ten vnútorný hlas a paradoxne bola to Banská Bystrica, kam som sa dostal. Takže je mi cťou, že v Bystrici môžem hovoriť. Vďaka Bystrici som sa vrátil, pomohol som tu s jedným projektom. A akože som sa stal podnikateľom, radil som, zarobil som si na účty a prišiel Lehman Brothers a zase to celé padlo. A zase prišla jedna krásna, nečakaná akcia. Ja rád tancujem, kto to rád tancuje? Ja tancujem takto nejako. Ste vedeli? No a keď si tancujem, ja mám 190, takže v mojej výške oči ja si tak brábil. Tak takto sme si tancovali v tom podniku. Pointa dnešnej prednášky tiež není tanec. Takže spoznal som svojho biznis partnera, spoločníka pri tom tanci. Long story short, stala sa z toho dizajnerská firma po celej Európe. Plánoval som to, keď som mal 23 a bol som pred skončením školy. Určite nie. A len som vedel, že bublalo vo mne, bolo by nájsť dobre nejakú firmu, nejaká firma, čo niečo robí, niečo zmysluplné, niečo kreatívne. Takže zo žúrky sa stala firma a popri tom sa udiala ešte jedna vec. Má to byť opačne, nevadí. Toto sa udialo. Kúpil som si goralky. V nákupnom centre v Bratislave som si kúpil goralky. Išiel som si kúpiť ponožky, alebo išiel som si kúpiť minerálku, alebo niečo. A deti predávali goralky. Kúpil som si goralky, dal som 1000 korún, mal som pocit, som mal nejaké peňažky, že nechcel som zaniť svet vôbec. Oni, že nebláznite, poďte sa pozrieť, čo robíme. A pozvali ma, urobil som ten krok. Dostal som sa do domova detského, spoznal som deti a spýtal som sa, odkiaľ ma napadla tá otázka, ako môžem pomôcť. A povedali, vymyslite kvalitné trávenie voľného času. Odišiel som domov, vôbec som nevedel, čo s tým, ale mal som horolezcov, lipťakov vo firme, urobili sme tábor. Zvyšok už je program, ktorý 11. rok trvá a deťom nachádza priateľov. A spájame deti s dobrovoľníkmi na ich ceste k osamostatneniu, aby oni mali tiež také sny, ako máte vy, mali prácu, bývanie, dôstojnosť. Už som myslel, že to je super, ale mal som odstup od toho. Robiť s týranými deťmi, ktorým ubližovali, ktorým nerozumiete, tam cítil som, že lepšie to budem robiť, keď mám odstup a až do tohto momentu, keď mi tento chlapec zmenil život. A toto bolo pred rokom. Keď som už naozaj myslel, že ma nič neprekvapí, v našej malej nadácii máme počítačový lab a ten chlapec tam sedel. A ja som mal trošku času, tak som sa pri ňom pristavil. No čo, Janko, ako sa máš? No a tak, nič, tak poď na pizzu, už sme na pizzu. A nejako vezem domov, sa opýtam. Nie, nepýtam sa ho. On mi hovorí, môžem si kúpiť ešte jeden sendvič na pumpe? Môžeš. Prečo? Ty si tak hladný? Kedy si jedol naposledy? Povedal včera alebo predčerom. Že čo? V strede mesta, v starom meste v Bratislave je chlapec vedľa mňa, ktorý hladuje? Až som zimovriavky dostal. A vtedy som naozaj začal predsťovať do hĺbky. Čo to je tá práca? Čo to je tá cesta? Čo sú tie všetky znaky? Prečo moje talenty a moje srdce sa možno, že má robiť tejto cestičky diaľnicu hrubu, na ktorej sa veľa detí zmestí na svojej ceste za svojím snom. Pomohol mi uvedomiť si, že darmo chcem zmeniť celý svet. Podľa slova Einsteina stačí jednému človeku zmeniť život, tak zmení svet. Takže Janko mi pomohol uvedomiť si, že nemôžeme si aj tie malé, bezvýznamné veci nevšimnúť, lebo je v nich viac múdrosti, ako častokrát očakávame. A rád by som ešte povedal, teraz som vám povedal pár veľkých vyhybiek, ktoré nás pomôžu tým blúdiskom
a nájsť tú našu cestu, previesť. A rád by som vám povedal krásu malých nečakaných vecí. Kto si podľa vás dobre všímate všetky krásne nečakané veci? Príklad tohto žmurkajúceho Volkswagenu je z predčera z Londýna. Sestra ma ťahala do škôlky, školy so svojimi deťmi a ja som uvidel ten Volkswagen. A jak malé decko som zastal a som sa šteloval, jak to budem fotiť. Toto je to, na čo vás pozbudzujem. Akože nespôsobte dopravný kolaps a nezabite sa. Ale majte v sebe tú zvedavosť, radosť, úprimnosť malých detí, ktoré všetci obdivujeme, aké sú bezprostredné. Takže popri tom, ako si to dupeme na tej našej ceste, život, vidíme aj tie malé veci, lebo tie sú naozajstná radosť. A keď my budeme vnútri srdci radosní, lepšie vieme aj vidieť tie veľké veci, ktoré sa na nás rútia. A kto mi v tom pomohol, bola moja maminka. Kto tu máte radi svoje maminky? Kto si myslíte, že dávate dosť pozornosti svojim maminkám? OK. Tak moja maminka mi podala, nehovor mi, ako ma ľúbiš. Dokážu mi to činmi. Ja nepotrebujem veľké veci od teba. Tie maličkosti sú, ktorými to ukazuješ. Kto tu meškáte? Podala, nechoď mi 1.15 na obed do jednej. Príď mi o jednej, prosím ťa. Takže ďaká mojej maminke som ja začal vidieť tých 1000 maličkostí a veľkosť tých maličkostí a začal som hľadať lepšie a lepšie nachádzať tú rovnováhu medzi pracovaním na niečom, čo ma naplňa, čo je dôležité, čo mi zaplatí účty, zároveň vidieť maličkosti na ceste a byť pozorný popri tom, čo je. Lebo myslím si, že keď to dokážeme sa naučiť od malých detí, aké sú oni, a vieme k tomu dať to naše vedomie dospeláka, ktorý vie premyslieť trošku, tak myslím si, že s tou všímavosťou a zapnutím zmyslov, odvahou a nečakaním, pretože naozaj v nečakanom je krása a tie veľké veci sa dejú extrémne nečakane, vieme nájsť strašne veľkú radosť a možno, že šťastie v živote. Takže prajem vám to a pekný večer vám prajem.